Daj mi to. Nechaj ma! Nechaj ma! Čo robíš? Balím z telke veci. Prosím, ona tu býva. Už nebude. Našiel som si byt a pôjde bývať ku mne. No tak na toto zabudni. Chceš ju ešte vidieť, alebo ťa dám na súd a poviem im, ako si k tej dávke pripísala ešte 2 nuly. Alebo že si nebezpečná aj pre svoju vlastnú dceru. Tak toto fakt neurobíš. Mal som to urobiť už dávno, lenže som nemal dôkazy. Ale teraz už mám a ver mi, že celá nemocnica bude stať na mojej strane. Filip, prosím ťa, bol to len žart. Ja by som v živote nikomu neublížila. Linda, upokoj sa. Počuješ, potrebuješ dobrého psychiatra. Zožeň mi niekoho mimo nemocnice, ktorý ťa nepozná a pomôže ti. Ty šíbe? Ja nepotrebujem psychiatra. Ja potrebujem dobré zamestnanie, aby som mala z čoho žiť, keď ma ten idiotský Hauptmann vyrazil. Dobre, a keď ti tie prachy dám, pôjdeš sa liečiť? A ty mi dáš koľko výživné, ha? To máš na začiatok. Vy ste kreteni. Vy ste obaja kreténi. Ale ja som ešte väčší, lebo som vás milovala. Mal by si ju rovno vyhodiť aj z baráku, lebo inak tu budeš mať peklo, kamarát. Ona je chorá. Je fakt chorá. Nemôžem vyhodiť chorú ženu na ulicu.